Teraz trošku vážnejšie. Vážna pani primátorka, kolegyne, kolegovia, ctení Zvolenčania. Najprv na úvod uvediem, že všetky fakty, ktoré budú prezentované, tak sú na základe záverečných správ a technických podkladov z internetu, ktoré som si stiahol, venoval som tomu veľké množstvo času. Za posledné mesiace sme boli svedkami dynamických zmien plánovanej výstavby severného obchvatu mesta Zvolen. Zvolenčania v napätí očakávali, kedy bude spustený proces jeho výstavby. Zo západu existujúca a z východu stavajúca sa rýchlostná cesta tomu iba nasvedčovali. Alarmujúcu dopravnú preťaženosť učeneckej cesty netreba zvlášť predstavovať, najmä po neslavnom spustení testovacej prevádzky semaforov na križovatke s Mládežnickou ulicou. Po zastaveniu výstavby severného obchvatu prispela petícia obyvateľov Sliača a vyjadrenie štátnej kúpeľnej komisie ministerstva zdravotníctva. Pozastavenie severného obchvatu posúva okrem iných variant R2 aj po učeneckej ceste. Kúpeľná komisia nesúhlasí s ďalším pokračovaním na príprave stavby R2 severný obchvat z dôvodu výskytu minerálnych vôd v navrhovanej trase s rovnakým identickým izotopným záznamom, ako majú minerálne a termálne vody v žriedelnej štruktúre Sliači, Prameň, Lenkej, Kovačovej a Borovej hore. Zásahy v ochrannom pásme druhého stupňa predstavujú riziko ohrozenia kvalitatívnych a kvantitatívnych vlastností týchto minerálnych vôd. Trošku teórie, minerálny prameň vzniká z vody v podobe dažďa či roztopeného snehu, ktorá presakuje do zemskej kôry, niekedy aj do hĺbky 30 km. Voda tak preteká vrstvami kôry a vytvorí sa nádrž podzemnej vody. Toľko k úvodu. Ja by som sa osobne čudoval, keby výskyt minerálnych vôd vo vrtoch medzi Zvolenom a Sliačom nenašli, pretože len vo Zvolenskom okrese sa nachádza 47 evidovaných minerálnych prameňov. Ďalších 40 je v okrese Depa. Pôvodne navrhovaný severný obchvat by mal prechádzať cez druhé ochranné pásmo, rovnako ako úsek už existujúcej R1 od Kováčovej ku Sielnici, kde sú dve mimoúrovňové križovatky s niekoľkými piliermi, osadenými do hĺbky obvykle 10 až 12 metrov. Vzdialenosť uvedených pilierov je iba 1 km vzdušnou čiarou od kúpeľov Kováčovej, takmer v rovnakej nadmorskej výške, alebo sú tam minimálne výškové rozdiely. Pri vrtoch týchto pilierov sa asi záhadne neobjavili minerálne vody, alebo si to, neviem, si to v tom čase nikto nevšímal. Tak či tak kúpele Kováčová a R1 sú už roky v plnej prevádzke. Severný obchvat Zvolena, variant C3, je plánovaný rovnako cez ochranné pásmo 2. stupňa vo vzdialenosti približne 700 metrov od sliačského prameňa Lenkej, čerpajúceho vodu z vrtanej studne z hĺbky 41 metrov. Treba ešte spomenúť železnicu prechádzajúcu Sliačom, vzdialenú približne 800 metrov od prameňa Lenkej, z ktorej asi nehrozí väčšie riziko ohrozenia minerálnych vôd ako z plánovanej C3, keď po nej premávajú vlakové súpravy vážiace stovky tón a prevážajúce tisícky hektolitrov rôznych chemikálií a kvapalí nebezpečných pre životné prostredie. Vzdialenosť železnice a plánované C3 je od pásma 1. stupňa ochrany približne rovnaká. Záverečná správa hydrobiologického prieskumu nepreukázala ovplyvnenie minerálnych a termálnych vôd v Sliači realizovanými technickými prácami, boli definované iba možné rizika pre tento úsek. V texte znaleckého posudku číslo 1/2014 z 23.11.2014 doktora prírodných vied Drahoša je uvedené, že úsek variantu C3 predstavuje malé riziko pre prírodné liečivé zdroje v Sliači, pretože rýchlostná cesta je vedená po povrchu terénu. V závere posudku sa hovorí iba o preukázateľnej možnosti negatívnych vplyvov. Správa EIA odporúčuje variant C3 s vykonaním podrobného hydrobiologického prieskumu, no so súhlasom ministerstva zdravotníctva a na tomto základe budú navrhnuté technické a technologické opatrenia na zmiernenie alebo elimináciu negatívnych vplyvov na liečivé zdroje. Správa EIA uvádza, ak sa preukáže, že variant C je environmentálne, ekonomicky alebo spoločensky nepriechodný pre zamedzenie patovej situácie, sa odporúča hľadať ďalšie reálne varianty. O variante Lučeneckej cesty vo svojej správe ani neuvažuje. Finančne variant C3 najekonomickejší. Z 23 zúčastnených subjektov celého konania je 11 za severný obchvat, 6 bez preferovaného variantu, 4 sa odvolávajú na ďalšie pripomienky a posudky, 1 subjekt je za variant D a iba 1 mesto Sliač nesúhlasí so severným obchvatom. Z toho vyplýva aj spoločenská prírodnosť.
Viete, mne to pripadá, ako keď chce chvost mrkieť psom. Je logické, že by mestu Sliač absolútne nevadilo, keby sa obchvat spravil po Lučeneckej ceste, izolujúc takmer 12 000 obyvateľov Sekera a Muťovi od mesta. Samozrejme, že niekto ide mimo nich. Variant Lučenecká je absolútne vylúčený aj pre obyvateľ Sibirska Západ, ak by venoval trošku pozornosti. Už v súčasnej dobe denný prejazd 15 000 aut pri Západe zhoršuje kvalitu bývania jeho obyvateľov a znepríjemňuje im život. Vedeli by o tom hovoriť aj niektorí kolegovia poslanci z vlastnej skúsenosti a o ich kvalite bývania. Výstavbou obchvatu Lučenecká by sa totiž vytvoril hlavný ťah Detva Banská Bystrica popod Pustý hrad a popri Sibirsku Západ bude pokračovať na Banskú Bystricu. Počet automobilov to určite nezniží, ba práve naopak, vznikne stav na desiatky rokov do budúcnosti, otravujúci život obyvateľom Západu a samozrejme Sekera Moďovej. To už hovorím o 22 tisícoch obyvateľov zvolená teda o polovici. Seker Moďova potom môže kľudne vzniknúť ako samostatne fungujúca mestská časť. Národná dielničná spoločnosť vo svojej správe z 21. oktobra 2013 uvádza, že umiestnenie rýchlostnej cesty, to je cesty s obmedzeným prístupom v danom exponovanom prieťahu mesta, z hľadiska priestorového neumožňuje vedenie súbežnej cesty 1/50 a komunikácii nevyhnutných na prepojenie prevádzok priemyselného areálu, rekreačného a športového areálu Nerecnica a obytných častí daného územia na komunikačný systém mesta. Ďalej správa uvádza, že Národnej dielničnej spoločnosti bola uložená podmienka od EIA vykonať trase odporúčanú variantu podrobný hydrogeologický prieskum, o ktorom som už hovoril, na základe ktorého sa navrhnú technické a technologické opatrenia, tak ako som to citoval zo správy EIA. Táto vzniknutá patová situácia zapríčinuje občanom problémy s nehnuteľnosťami okolí Lučeneckej cesty. Predaj, kúpa nehnuteľnosti, pozemkov, prístavby rodinných domov, prijazdové cesty. Mi to pripadá, ako keď sa na občanov a podnikateľov nehľadilo, ako by sa na nich nedrapovala. Ocití sa tak v časovej pasci bez optimistických výhľadov do budúcnosti. Hlavná vec, že z každej strany počúvame, ako treba podporovať živnostníkov v stavebnom priemysle. Zaujímavou časovou paralelou, a tu by som trošku zdôraznil, je súčasné spustenie petície Sliačanov, ich medializácia, vyjadrenie štátnej kúpeľnej komisie a medializované oznámenie ministerstva dopravy o výstavbe obchvatu pri Bratislave. Je verejne známe, že sa začína boj o eurofondy, ktoré bude možné čerpať iba do roku 2020. Po tomto dátume si myslím, ja som presvedčený, že sa už ťažko postaví stavba v hodnote 100 miliónov eur. Proste, kto chce sa byť palicu, si nájde. Neviem, za koho nás Zvolenčanov považujú, alebo si myslia, že neviem asi aj doteď narátať. Alebo že sa neviem, je legitimne brániť takéto nespravodlivosti alebo vyjadriť svoj názor, napríklad aj tu v mestskom zastupiteľstve. Viete, v nedávnej minulosti sa v Banskobystrickom kraji zrodilo jedno veľké volebné prekvapenie a to parlamentný volieb zostáva už iba 11 mesiacov. Za takéto ignorantské správanie sa štátu k obyvateľom nášho regiónu, keď niekto iba využil najvyššiu Sliačanov petícii, sa možno dočká aj ďalších prekvapení. Celé mi to pripadá, že vo výstavbe severného obchvatu jednoducho nebola politická vôľa a teda nie ani cesty. Záver by som povedal toľko, že ak už ministerstvu zdravotníctva tak veľmi záleží na liečivých prameňoch, patrilo by sa mu venovať viac pozornosti aj zdraví ľudí žijúcich vo Zvolene. Najmä keď obyvateľia Sekera musia dýchať štiplavý, zapáchajúci a zdraví škodlivý vzduch, unikajúci z prilahlých drevospracujúcich prevádzok. Alebo môže ministerstvo zdravotníctva dôsledne prehodnotiť účinky na zdravie človeka spôsobujúce z dvoch prevádzok zberných súrovín v obytných zónach Zvolena. Jedna je na ulici Hať pod Haraj a druhá v Kotevej na Privinovej ulici. Je to úplne v blízkosti bytovky a rodinných domov. V neposlednom rade odporúčam ministerstvu zdravotníctva, ale aj ministerstvu životného prostredia vážne prehodnotiť plánované spustenie prevádzky na spracovanie pneumatík a plastov na Vieskovskej ceste, paradoxne vzdialené vzdušnou čiarou iba 3 km od kúpeľov Sliač. Proti tejto prevádzke bola obyvateľmi Zvolená Vieskovca spísaná petícia, ktorú asi zase nikto na ministerstve životného prostredia nerešpektoval, ako to už obyčajne na Slovensku chodí. Položme si otázku, koľko času musí ešte ubehnúť, aby si všetci volení zástupcovia na Slovensku uvedomili, že k vydávaniu rozhodnutí sa musí pristupovať objektívne a nezavádzať občanov, aby si uvedomili, že štát v prvom rade tvoria jeho občania voliči, ktorí majú právo žiť v zdravom prostredí a dýchať čerstvý vzduch.
Ďakujem.